V minulom videu sme si povedali, na ktoré povrchy môžeš naše nálepky nalepiť. Dnes si povieme, ako tieto povrchy správne pripraviť pred lepením nálepky. Či budeš nálepku lepiť na hladkú alebo hrubozrnnú omietku, dodržuj tieto pravidlá. Stena nesmie byť mastná alebo vlhká. Nesmie sa z nej olupovať farba. Po novom malovaní steny počkaj 2 až 4 týždne, aby stena dôkladne preschla. Je to dôležité najmä v zimných mesiacoch, kedy kompletné preschnutie steny trvá dlhšie. Stenu môžeš povysávať, aby si ju zbavila prachu. Skontroluj, či na stene nemáš umývateľnú farbu. Na takejto farbe pravdepodobne nálepka držať nebude. Ostatné hladké povrchy, ako je kov, plast, obkladačky, sklo a nábytok. Tieto hladké povrchy pred nalepením nálepky odmasni alkoholom alebo okenou a nechaj dôkladne preschnúť. Na odmasnenie použij handričku z mikrovlákna, aby na povrchu neostal prach alebo vlákna. Ak budeš nálepku lepiť na nejaký citlivý povrch, stačí ho utrieť vlhkou handričkou. Dôkladná príprava pred lepením nálepky je dôležitá pre dokonalý výsledok. Nezabudni si toto video uložiť, aby si ho v prípade potreby ľahko našla a sleduj nás pre viac takýchto tipov. Na budúce si povieme, ako pripraviť samotnú nálepku pred jej nalepením.